48-ročného Taliana, není menovaný, tak nevieš, ktorý to je, ale poznal by si ho určite, zastavila v noci polícia, keďže nerešpektoval zákaz vychádzania kvôli pandémii. Policajti ho odviedli na stanicu, kde sa zistilo, že ide už o týždeň nezvestnú osobu. Muž sa priznal, že pochádza zo 420 km vzdialeného mestečka Koma a na miesto zadržania sa dostal peši aj zdržania. Na svoju púť sa vydal preto, že sa prudko pohádal s manželkou a potreboval si ísť na chvíľu, teda akože vyčistiť hlavu. Očista mu však sa zapáčila a to až natoľko, že sa už domov nevrátil. Citujem. A tak som išiel a celé dni som prežíval vďaka jedlu od láskavých ľudí, ktorých som po ceste stretol. Neviem, či sa chcem ešte niekedy vrátiť domov. Tak to nie je dobrá výhovorka, keď sa niekto vyhovára, že nemá rúško, pretože sa pohádal s manželkou. Tak samozrejme, že s rúškou sa háda oveľa ťažšie, ale to treba nosiť v každom prípade. Môj muž napríklad, keď pozerá nejaký program v televízii, tak si dáva rúško a odsadne si od televízora najmenej 2 metry. Ale on je tiež mimozemšťan, to som ti nemal povedať. No, ale čo, ale teba to nevystrašilo, Olga, trošku? Toto, že sa ti vyberie muž a sa nevráti už nikdy? Lebo no, ako... Ale to sa stáva. He? Ženy to nerobia. Ale muži to... Veľa prípadov bolo, že išiel muž, povedal, že idem si kúpiť cigarety a už sa nikdy nevráti. No tak môj muž... Dokonca raz sa stalo, že išiel vyniesť smeti a už sa nevrátil. Tak môj muž tvrdí, že sa chce ísť bicyklovať. No tak už zabudne na ňo. Že má byť pekne. To sa dostane dosť ďaleko. Čiže mala by som sa rozlúčiť. Určite. Treba s tým rátať. Odpočí ho, aby si mala pamiatku. To sa dostane dosť ďaleko. Len nech si nechá rúško. Napríklad vie sa, že ľavou nohou sa robia menšie kroky ako pravou. No a keď sa vybere taký muž, že chce navždy odísť, tak vlastne urobí taký kruh a o chvíľu ho máš od 10-15 rokov nazad. Ale je to tak, čo ste hovorili, že nikdy to nerobia ženy. Tie proste to majú ostávajú. Jasné. Ostávajú. Ale muži to robia, ale muži sa tým radi vyhrážajú. Môj starý otec to robil našej babke stále. Raz sa zoberiem a už ma neuvidíš. A babka, čo začala robiť, začala mu takto do takej hustky baliť veci. A on, to čo robíš? On, to ti balím, to by ti malo vystačiť na to, kým nedolezeš naspäť. To je potom zvyhra... Nie, akože zase žena tvrdí, ja ťa milujem, ja s tebou chcem ostať celý život, nie? A ten muž povie, nevyhrážaj sa. To je tiež zvyhrážanie.